Mohli ste tam vidieť môj stan, kde spíme, teraz na Tužina Gru. A tam sú dva stage, na ktoré sa za dva dní, dneska v piatok a zajtra v sobotu, budú odohrávať všetky koncerty. Dneska mal prísť Loko, na ktorý som sa ja sem vlastne len kvôli nemu prišiel hlavne. A nakoniec to zrušili 2 dni predtým, takže... Menni sú vždy, svoj poslal všetky dotyky, hovorí mladý, chodné steny, bytová domov, úzky života, všetko sme prežili, nie je koniec. Máme skoro 10 hodín, pol 10. a začína koncert za chvíľu, na ktorý sa najviac teším. Za prvý deň, za piatok. A to je Marrač. Oh yes. A moja kapela je Kompot! Yeah! Yeah! A moja kapela je moja reč! Ja máme svoj flow a svoj beat, svoj hit. Som tým, že som vždy som MC. Všetko v kľude, poviem si sny, ak chcem ísť splniť aj tebe. Viem, že máš rada, keď som drzý tak rapper, a hoka štýlno schlastá. Ako Buddha, je ťa schopná podrezať a nechať ležať ako rúca. Krvácam cez tieto tóny, držia ma, keď sa to rúca. Ale v tom ja postrika ako krv, ja tie ťažké slova ťa vystroja ako smrť. A priamo hore ku hviezdam, mozog bombuje sám, zachraňuje moju dušu, keď ju bombarduje strach a pomaly pompuje tlak. Do hlavy tlačí mediálne monopolujem na súďte ma, daj mi údmu za minúť, co budem háť. Na chvíľu stuhne dáv, je mojou fuckpop, keď sa za mnou načahuje tma. Priama noci čierne dní, rádio krúti ten šíp, ja pri to zatiaľ nejak skúsim režiť. To tu biele noci čierne dní, ak si ilúzia ja, tak isto spoznáš to ja, tak to vrát. Biele noci čierne dní, rádio krúti ten šíp, ja pri to zatiaľ nejak skúsim prežiť. Ja ti neverím, tvoje romány, všetky tie chromaky, ktoré mi tlačíš do hlavy, nevinné pohľady, všetkými slovami, za fotkami školačky, chlad tanka, nemáš pozrieť, voláš mi celý deň, asi chceš niekam odviesť, no ja ťa nevyhnem, už nie som tento ovec, ja nikam neprídem, ja nevrám, že máš problém, nemôžeš ma chytiť ako čiek, dávno vieš, že už ma neoklamú tvoje oči, každá lož mi zabila pre tvoje nohy, tvoje losky by som rozdával vo forme drogy, ja som ti dal všetko, ty mne víš, to je zločin, a podľa hĺbky ty stihuje, jak si na to, kto sa prvý chytí, bude taxikárom, čo i za tým zloncom, ty nie za ďalším chlapcom, nevieš štýlu zloviť smieš, na to si myslíš, že si na sebi jediná, nevnímaš, že od tebe nesívam, že mi nechýbaš, všade je toľko žien, ulice tu je z toho, aké sú krásne, nádherné, to ťažké viem, ale vážne chcem, aby to bolo jasné.
No, pre mňa dneska skončil čas, lebo sa mi už nechce nič počúvať, nič, čo by ma tu zaujímalo, čiže my ideme spať do stanu. Je polnoc. Druhý deň ráno sme sa rozhodli, že pôjdeme sa okúpať do Turčianskych teplíc, do takého akvaparku, ktorý tam je. Bolo to tam celkom zábavné a keďže ja mám novú 360 kameru, veľmi som sa s tým zabával. To bude krátka rýchla jazda. To bude veľmi krátka rýchla jazda. Počas cesty domov začal strašne liať. To znamenalo, že tento dážď musel prejsť aj tužinou. A všetci sme sa modlili, aby to nedopadlo tak ako minulý rok na Pohode, že by nám zvalil stan a mali by sme mokré všetko. Nakoniec to dopadlo dobre, stan držal. Nice. Mal som predtým aj burger, ale ten som zabudol natočiť. Bol to vlastne burger s vypraženým syrom. A tak. Na piano, na ktorom bola jaro, kúpil som si Rhodes z veľkého lapáša, čo sa ponáša na piano, na ktorom hral chor. Idem si kúpiť drink. Asi vám to napadne každému zrejme. Ja zrazu neviem, čo sa deje, asi sa ti prihovorím, no najprv to premyslím. Smel ako
Posledný koncert, na ktorom sme boli, bol koncert Čikilikitu a na to som sa asi najviac tešil, preto lebo to je kapela, ktorú najviac poznám z tých, ktoré tam boli. Teraz uvidíte, o čo sme tam boli. No milí kolektív, ako to býva zvykom, teraz prichádza tam medzera, kde máme komunikovať s vami, s publikom tohto festivalu. Takže tak, jak sme si to nacvičovali už predtým. Je to trapné, ale je to aspoň krátke, ideme na to. Rastio! No, krásne vám to ide, máme to za sebou. Teraz si môžeme robiť, čo len chceme. Máme na to celú planetu, tak ideme na to. Môžem robiť celý večer. Môžem? Dobre, my sme boli teraz na koncerte Čikilikitu a bolo to šialené, bolo to dobré, zábavné. Ja idem spať, umyť si zuby a tak. My odchádzame a pokračujeme v našej stanovacej ceste IS. Ale toto vy vidíte asi už všetko, takže čau Tužina. Ďakujem za sledovanie tohto videa. Nezabudnite dať odber, aby vám neuniklo pokračovanie z dvojdielnej série, čo patrí aj tohto kempovania, kde sme sa vybrali do Slovenského raja. Toto je prvá časť, čo sme iba cestovali tam a zastavili sa tu. Druhá časť, to už bude zo Slovenského raja. Som so zábermi, ktoré stadiaľ mám veľmi spokojný, takže máte sa na čo tešiť a preto vám odporúčam dať odber, aby ste o to neprišli so zvončekom samozrejme, lebo to bude najbližšie video, ktoré vyjde. Takže majte sa a my sa uvidíme niekedy na budúce. Idem sa musieť vrátiť pred kamerou.